Účelom tohto videa je ukázať, že takýto spôsob komunikácie medzi trénerom a hráčmi nie je pozitívnym príkladom nielen pre hráčov, ale ani pre trénera, samotné mužstvo a klub. Účelom tohto videa je ukázať, že tento typ správania môže v niektorých prípadoch vyzerať akceptovateľne, avšak z dlhodobého hľadiska každý hráč pocíti negatívny vplyv takéhoto trénera.